Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Vítam vás pri novom jednoduchom videu. Ukážeme si návod na šál. Nebudeme používať háčik, dnes iba prsty. Na záver sa vám samozrejme zíde aj nožničky, niečo na zašitie. Je to super jednoduchý vzor. Všetko sú to krátke stĺpiky a trochu reťazkových očiek. Použila som vlnu Wolke Hagenbad a je to vlna Indian Summer. Na tento šál som použila dve klopká. Na šírku má približne 10-12 cm a na dĺžku nejakých 160-170 cm, záleží ako ho natiahnete pri meraní. Použila som dve klopká tejto vlny, takže 100 g celkovo na tento šál. Je ľahučký a je to farba číslo 80. No a ako vidíte, sú to veľmi krásne tóny, rúžové, červené, fialové, naozaj veľmi krásne farby. Ukážem vám, ako postupovať. Začnem prvým klbkom. Zo stredu som si už vytiahla začiatok. No a teraz si vezmem ukazovák a urobím si slúčku okolo ukazováka. Dobre, utiahnem a tu mám už akoby prvé očko. Tu na ľavú ruku si položím vlnu a pravú budem používať v podstate namiesto háčika. Takže na ukazováku mám vždy slučku, očko a používam ho ako háčik a vždy s ním vyťahujem očko. Vidíte, že to ide jednoducho, je to takýto uvoľnený vzor. Mám už 6 očiek, chcela by som ich mať 10, 9, 10. Myslím, že to je pekná šírka. No a teraz urobím jedno očko kvôli výške. Takže jedno, to posledné vynechám. A sem do tohto vojdem prstom. Vytiahnem vlnu. A teraz spojím tieto dve očka akoby háčikom. V podstate je to rovnaké ako krátky stĺpik. Je to úplne jednoducho. Vždy len zapichnem, vytiahnem vlnu. A prejdem cez tie dve očka s ďalším nabratým kúskom vlny. Tak, dávam si pozor aj, niekedy si pomáham prstom, aby sa mi nezošmykla pri tom stĺpiku. No a tu vidíte prvý riadok. Teraz mám ruku voľnú, tu mám očko na tejto ľavej ruke, aby som vám to mohla ukázať a aby sa mi nezošmyklo. Takáto je približne veľkosť očiek. Urobím si jedno očko kvôli výške a budem zasa háčkovať naspäť. Zapichnem prstom, vytiahnem vlnu, mám dve na prste a tie spolu akoby zháčkujem. Takto cez celý riadok. Je to len pár očiek, takže to ide veľmi rýchlo. No a takto to vyzerá po druhom riadku. Naozaj pestré, farebné a je to krásne jemné, voľné celé. Urobím si jedno očko opäť kvôli výške, otočím, pokračujem zasa naspäť. No a takto budem chvíľu pokračovať a ukážem vám, ako sa mi darí. Medzičasom som urobila ďalších pár riadkov. Vidíte tú krásnu štruktúru, ktorá tu vzniká. Dokonca aj tie farby sa krásne striedajú. Veľmi sa mi to pozdáva, ako to vyzerá. Tu nám príde teraz žltkastá a hnedá farba. Veľmi krásne otiene. Ja budem opäť pokračovať a zasa sa uvidíme. Medzičasom som minula obidve klbká vlny a tu vidíte šál, ktorý mi z toho vznikol. Tento malý kúsok mi zostal, toto je všetko, čo mám z druhého klbka. Chýbajú mi tu ešte dva
krátke stĺpiky. A druhý. No a úplne presne to vyšlo. Vlnu môžem vytiahnuť, utiahnuť. A takto vyzerá hotový šál. Koniec aj začiatok samozrejme ešte zašijem a schovám. Nožnice som nepotrebovala, keďže som minula úplne celé dve klopká vlny. Naozaj krásne farby. Mne sa to veľmi páči. Vlnu si navlečiem teraz do ihly. A toto vlákno teraz prevlečiem a zašijem. No a teraz ešte ďalším smerom a budem hotová. Tak, no a toto môžem nakoniec ešte aj skrátiť. Už je to dobre zašité. Samozrejme aj tento začiatok. No a šál bude naozaj úplne hotový. Ja som z týchto farieb totálne nadšená. Dúfam, že sa šál páči aj vám. Ak áno, napíšte do komentárov, čo si myslíte o takomto háčkovaní pomocou prstov a či ste to niekedy už skúšali. Takto nechať háčiky bokom a háčkovať ukazovákom. Krásny tierovaný vzor z toho vznikol. Mne sa naozaj veľmi páči. Takže píšte dole do komentárov, pridajte palček hore, ak sa vám video páčilo. No a ak ste tak ešte neurobili, môžete sa tiež prihlásiť aj na odber. Uvidíme sa zasa na budúce. Ahojte.